ktorý prístroj, zariadenie tak vám revolučne zmenilo váš život? Keď si tak spomeniete, že niečo, čo možno dovtedy ste nepoznali, nepoužívali a zrazu to prišlo a uľahčilo vám to život, pomohlo to? Internet, jednoznačne. A na čo tak využívate najčastejšie? Hlavne na platby, cez internet banking. Nemusím chodiť na poštu alebo priamo do bank a platiť, a to si to pekne dám sama a je to. Tak deti sú asi na to viac najchylnejšie, na tie zmeny, na všetko. Mojej dcere som sa akože naučila, lebo to ona videla zo školy, že akože taká stará taká škola, ale no, už sa akože snažím, sa učím. Ktoré zariadenie alebo prístroj alebo nejaký výdobytok modernej doby techniky vám najviac zmenil život? Tak asi najviac je mobilný telefón, ktorý nonstop používam, takže to je také pre mňa najviac. Takže už by ste si nevedeli predstaviť asi žiť bez mobilu? Fú, no tak to vám neviem povedať. Dá sa to predstaviť, ale tak zase je to tak, že viete komunikovať s ľuďmi, ktorých potrebujete komunikovať a zase nekomunikujete s ľuďmi, ktorí sú poblízku vás. Yes. Takže je to také, že je to aj dobré, aj zlé. Aj si spomínate, neviem, na tú dobu, že keď tie mobily začali fungovať, že ste dostali svoj prvý mobil. Čipkové, jasné. Môj prvý asi bol ten Siemens, taký malinký. A 50, taký modrý. Áno, presne tak, hej, a oranžová obrazovka. Ja som ho mala. No jasné, áno, presne, to bol môj prvý, no. A rovno po stromček som ho dostal od našich. Takže to bolo, no. Čo možno tie výdoby k medicíne alebo také, sledujete to, že naozaj niektoré veci by ste ani nepovedali pred 10 rokmi, že niečo takéto vôbec vznikne, vymyslia umelá inteligencia, naozaj je to všade okolo nás veľa? Tak akože ja som ešte mladý, tak neviem to povedať tak porovnať, čo bolo pred 10 rokmi, to som ešte tak veľmi nesledoval, ale tak už táto technológia ide fakt dopredu, aj v medicíne všade to ide, to je proste... Nedá sa to ani... Potom sa vás pýtam o 20 rokov, keď už budete mať deti a... No tak uvidíme. Budete to vedieť asi lepšie zhodnotiť, že? Tak asi áno, no. Je nejaké zariadenie alebo prístroj, ktorý vám zmenil život naozaj od základov? Tak, môže to byť kľudne aj medicínske. Takto, viete čo, mne život zmenilo Božie slovo. Ja som nevedel, prečo žijem na tomto svete. A najviac, viete, ma trápilo to, že bol som síce nábožensky vychovaný, ale ja som zistil, že všetko je to možno o niečom inom, že je to taká formalita, viete, že to ako nefunguje v tých ľudských životoch. Ale keď som objavil Božie slovo, hovorí vám, nie lepšie knihy, ako je táto kniha. Pretože tá vám ukáže, prečo ste tu, ako môžete byť šťastní, ako môžete druhých robiť šťastnými. A že, viete, najväčšia tragédia je, keď človek žije preto, aby zomrel. A najkrajšie je, keď žijete preto, aby ste večne žili. Ja viem, že možno, že tieto názory možno v dnešnej dobe mnohí možno neradi počúvajú, ale ja si myslím, že či je to mládež, stará generácia, každý možno si raz tak v živote premyslí, tak žijem preto, aby som len pracoval. Moji starí rodičia skoro zomreli, ja som si povedal ako taký mladý chlapec, môj starý otec bol horá, no tak to sa narobil, nadrel, postaravil dom na Kovačovi a potom zomrel, no kvôli čomu ten žil. A čo via technika? Je niečo také ozaj, lebo ľudia potrebujú rôzne prístroje, nástroje? Technika je veľmi dobrá vec, ale zoberte si, máme krásne domy, máme krásne auta, vieme sa pekne obliekať, sme k sebe ako taký, možno, že pekne vyzerajúci, všetko je OK, krásne, ale zoberte si, ale morálka ide dole vodou. Čo z toho, keď nemáme sa jeden druhého radi, nepomáhame, sme takí uzatvorení. Čo máme z toho, že máme krásnu techniku? Ja viem, že tá technika nám pomôže, veď zoberte si dakedy sa naši starí rodičia ako nadreli na záhrade, na tých gazdovstvách. A teraz je to radosť, keď máte nejaký traktorík a tak ďalej. No to uľahčuje ten život, určite. Určite aj tá technika, ale zoberte si, dneska máme techniku, možno si ma vidí, lebo som si navýšil kredit, tak som pozeral do toho mobilu. Tak predsa na ten mobil asi. Ale zoberte si, ale niektorí sú na ňom tak závislí, že už nepozná ani svojich blížnych, len hľadí do toho mobilu a ten život mu úplne uniká. Tá technika, viete, už niekedy treba mať vo všetkom hranice, medze. Záleží, aký, viete, má pohľad človek na život. Ak vie, prečo žije, tak vie aj tú techniku využiť rozumne. Je nejaké, alebo bolo nejaké zariadenie, nejaký prístroj, ktorý vám možno tak revolučne zmenil váš život, ak si teda pozrieme sa hlbšie do minulosti, že niečo také, čo naozaj vás ovplyvnilo, zmenilo vám život? Môže to byť kľudne aj medicínsky nejaký prístroj, alebo nejaká novinka, alebo čokoľvek, čo vás ovplyvnilo? Tak človek má nejaké problémy so zdravím, najmä my, čo sme boli na montážach, tam sme si užili. No ale že by mi niečo také, teraz sa chystám na výmenu kĺbu na nohe,
takže neviem, ako to, že to je dosť bolestivé, tak keby to bolo také dovolačo, že by mi to tam dali, a neviem, nebolelo by to. A tak ono to prejde, má to za ruku nejakých 15-20 rokov, máte minimálne pokoj. No, tak to možno, ani nedožijeme. Ale Bože, chráň. No. Pre niekoho to možno bolo auto, alebo nejaké cestovateľské vymoženosti? Viete, čo vám poviem, že ja nejaký autečkár som nie, že tak ja som mal dlho Škodovku, potom teraz tam mám nejakú Táliu, Renaulta, ale aby som menil auta, takže to nie je moja ona parketa, takže ja som spokojný s tým, čo máme. No. Čo výdobytky modernej doby, dotkli sa aj vás nejak? A neviem, čo pod tým myslíte. No tak možno nejaký mobil, to je, má človek asi denne... No tak mobil vám poviem, že ja si len taký, to ja tieto dotykové a tak, že... No jednoducho ma to neláka. Jasne. Takže vás to pekne obišlo. No. A čo cestovanie? Možno, že v minulosti nebola taká možnosť vycestovať a potom, keď sa to tak po tej revolúcii rozbehlo nejak viac, tak ste využili? Áno, no aj na to cestovanie a na tie dovolenky, aj to má len tých horných 10 000. Áno. No takže... A cestovanie hovorím, že ja som robil na montážach, tak od Ukrajiny po Kubu a takto, tak to je, ja som, veľmi ma neťahá, áno. Už ste rád, že ste doma. Je nejaké zariadenie alebo vymoženosť technická, čo vám vo vašom živote zmenila život, keď sa pozriete spätne? A určite je to počítač a internet, ako pre mňa veľmi. Ja s ním každý deň pracujem, takže pre mňa je to vec, ktorú ja si neviem predstaviť. Priznám sa, že v tomto roku, ale respektíve v starom roku, asi na 3 dní sme mali nejaký technický problém, že vypadol internet a proste nefungovalo nič, hej. Takže pre mňa je to práve ten internet a počítač. A si pamätáte, keď ste sa s tým oboznamovali? Áno, bolo to strašne náročné a myslela som si, že to nikdy nezvládnem, ale nakoniec sa to teda podarilo. Nehovorím, že som nejaký profík, ale v rámci toho, čo potrebujem, tak sa mi to darí zatiaľ.